Takže ahojte, ja vás vítam u dnešného videa a v dnešnom videu sa budeme rozprávať o tom, koľko ma teda ročne stoja všetky moje zvieratka, aj plazy, aj bezstavovce. Budeme teda rátať všetky položky, čo sa týka aj predvídaných a nepredvídaných výdavkov, s tým, že nebudeme rátať do toho sponzory. Samozrejme ďakujem môjmu sponzoru, ktorým je teda MZ Gecko. Odkaz budete mať v dole popise, môžete ísť nakúpiť do ich e-shopu. A ja to nebudem obkecávať a poďme na to. Takže jednotlivé položky som zaradila do rôznych kategórií a tie kategórie teda sú krmivá, substraty, elektrina a voda, neočakávané výdavky a ako posledné je čistenie. Ako prvé by som teda začala asi takouto hlavnou kategóriou, ktorou sú teda krmivá. A pre tých, čo ma nesledujú alebo sú tu noví, tak vítajte na mojom kanále. A pre predstavu, aby ste vedeli, čo všetko chovám, tak chovám hady, pavúky, rôzne bezstavovce, ako mnohonôžky, škorpióny. Ďalej taktiež chovám jaštery v podobe teda gekončíkov, pagekonov, jasnatých hrbolkohlavých. A to by bolo asi tak všetko. Ešte mám rohatku a jedného afrického slimáka. Takže budeme sa zameriavať teda na tieto položky. Takže niekde tu alebo tu nado mnou sa vám zobrazí také okienko, kde budeme postupne prihádzovať rôzne ceny položiek. A potom na konci videa to vydelíme 12, teda pretože máme 12 mesiacov v roku a zistíme, koľko tak v priemere utratí chovateľ plazov. Ako prvé krmivo tu mám teda kaše pre pagekony, čo je samozrejme úplný základ pri chove pagekonov. Mám tu teda aj hmyziu kašičku, ktorú taktiež používam, pretože moje jašterky sú odborníci na nepapanie hmyzu, takže ten potom do toho primiešavam. Kašičky sa snažím striedať značky, ale teda najviac nám vyhovujú väčšinou iba dve. Pri chute striedame celkom často, aj keď teda moje jašteričky majú celkom mlsné jazyčky. A teda kašičku, jedno balenie, približne 100 gramové, kúpim tak 7 krát ročne, teda minimálne 7 krát ročne. Samozrejme záleží, či sú samice pred znáškami, vtedy žerú viac, alebo keď sú potom na zimu, zase nemajú znášky, tak potom žerú samozrejme menej. Ale túto položku teda zahranieme 7 krát ročne. Ako ďalšie krmivo som sa rozhodla vybrať teda krmivá pre hady. Teda konkrétne túto tofinka zožerie 60 fazimyšiek, asi tak cca za pol roka, takže túto položku pripočítame dvakrát. Ďalej Daenerys, to je moja samička pitona kráľovského, tá žerie teda živé potkany a väčšinou teda dajme tomu zahranieme do toho nejakých 8 až 10 potkanov, pretože ona nie je nejaký extra veľký žrút a keď už teda dostáva potkana, tak je to väčšinou nejaký pekne veľký kúsok. A ďalej, ďalší môj hadík, tuto hneď za mnou, to je škrupinka. Je to vlastne samička vajcožrúta afrického, tá žerie prepeličie vajíčka a túto položku tam započítame dvakrát po 12 kusoch. Ako ďalšie krmivo je samozrejme krmný hmyz, ktorý teda dostáva väčšina mojich zvieratiek, či už pavúky, škorpióny alebo taktiež samozrejme jašterice. Krmný hmyz sa teda väčšinou doma chovám sama, ale teda samozrejme tiež sa nastane situácia, kedy proste ten hmyz dojde a nestíha sa rozmnožovať. Teda ja najčastejšie nakupujem dubia šváby, mučné červy, zofobas červy a taktiež občas moje zvieratka dostanú aj cvrčky vo veľkosti mini, takže všetky tie položky teraz pripočítame k cene. Ako ďalšie krmivo započítavame uhorku, cuketu, batát, mrkvu, sepiové kosti, ovsené vločky a tak ďalej. Tieto položky teda používam na krmenie krmného hmyzu, ďalej s tým krmím mnohonôžky a následne môjho afrického slimáka. Takže pripočítavame. Samozrejme ďalšou dôležitou súčasťou krmiv sú teda doplnky a rôzne iné suplementy. Takže ako prvé tu máme teda nejaké multivitamíny, ďalej kalcium D3, samotný kalcium, ďalšie nejaké popražky hmyzu, potom samozrejme nejaké granulky pre slimáka a tak ďalej, sušený gamarus, všetko pripočítavame, lebo to je... No a tým by sme teda mali ukončenú kategóriu krmiv a ideme sa vrhnúť na ďalšiu kategóriu, ktorou budú substráty.
Ako najhlavnejší substrát, ktorý sa u mňa vyskytuje skoro v každom teráriu, je teda rašelina, humus, alebo teda zemina, hovorte si tomu ako chcete. Toto je jedna z najhlavnejších položiek, ktorú teda dokupujem minimálne 2 až 3 krát do roka. Väčšinou kupujem 20 litrové vrecia, ale tam samozrejme, keď mám spoluprácu od MZ Gecko, tak samozrejme táto hlina a potrebné ostatné substráty sú mi dodávané. Ako ďalší substrát používam píniovú kôru, alebo teda píniovú štiepku. Tuto kupujem asi iba tak 2-krát do roka, nie je až tak potreba, pretože to nie je ako hlavný substrát, ale je to ako doplnok k samotnej tej rašeline. Ako ďalší substrát, moja Daenerys tuto za mnou, tam má dubovú štiepku, tu kupujeme teda tiež vo veľkých vreciach a väčšinou tak 1 až 2 krát ročne, pretože substrát je meníme po každom krmení, keď sa vlastne vyprázdni. A potom tofinka, to je túto heterodon, ktorého som mala pred chvíľkou na rukách, tak ona je na aspene. To je vlastne taká špeciálna štiepka, veľa chovateľov to v zahraničí používa priamo pre heterodony. Takže túto položku nakupujem tak 4 krát do roka, pretože jeden pytlíček jej vystačí vlastne na polku výmeny toho substrátu. Do substrátov taktiež započítame rašeliník, teda konkrétne sušený rašeliník, ktorý je treba zaliať vodou. Používam ho pri mojich samičkách do kladísk a taktiež ho používam pri mojich vlhkomilnejších zvieratkách. Používam to samozrejme ako doplnok znovu k tej rašeline, lebo krásne to drží vlhkosť. Takže tu sme mali substráty u konca a ideme na ďalšiu kategóriu, čím je teda voda a elektrina. Ja by som začala hneď tou vodou, pretože to je veľmi náročné vypočítať, keďže nemeriam si presné množstva vody, ktoré používam. Ale teda viem, že vodu používam na čistenie misiek, čistenie terárií, čistenie dekorácií, umelých rastlín a tak ďalej a tak ďalej. Ďalej rosenie skoro každého terária každý druhý deň, to znamená vlastne obdeň. A na mnoho ďalších vecí spojených so zvieratami, takže túto položku nerátame, môžete si každý tipnúť, koľko by to asi tak stálo a pripočítať sa k tomu, ale presné množstvo neviem, takže to nebudeme počítať. Takže teraz elektrina, to vieme teda presne vypočítať, mám 6-7 W podložiek, s tým, že od novembra do februára, čo sú vlastne 4 mesiace, idú tie podložky 20... Naozaj začali teraz zvoniť? Naozaj? Mohol teraz začať zvoniť kostol? A few moments later. One eternity later. No, už dozvonili, takže môžeme pokračovať. A teda moje podložky idú od novembra do februára, vlastne 4 mesiace, idú 24 hodín non-stop. Teda samozrejme môžeme rátať s tým, že napríklad dve zvieratá sú odpojené, lebo zimujú. A v lete to vlastne rátam ako 8 mesiacov, keď už vlastne teplejšie, idú moje podložky iba 12 hodín denne, s tým, že majú teda nočný pokles na nejakú izbovú teplotu. No, to by sme teda mali vodu a elektrinu a ideme na ďalšiu kategóriu, čím sú teda jednorazové náklady, alebo teda jednorazové položky. A začala by som rovno úplne základnou vecou a tým sú za mňa pinzety, či už obyčajné alebo s gumenými násadkami, teda, ktoré ja osobne viac preferujem, pretože keď zviera do toho zakusne, tak je menšia šanca, že si vylomí nejaký zub alebo si nejako ublíži. Ďalej tam môžeme zahrnúť rôzne nožnice, štečeky a takéto podobné veci proste na manipuláciu s tými samotnými zvieratami, samozrejme aj hák na hady a tak ďalej. Ako ďalšie sú tam samozrejme rôzne domčeky, úkryty, kokosy, korene, ďalej misky, dvojmisky pre pagekonov, samotné výhravné podložky, nejaké osvetlenie. Takže toto všetko by som tam teda zahrnula. A nebudeme tam teda zahrňať boxy, terária a rôzne tieto pomocky, pretože nepamätám si, čo koľko stálo a samozrejme záleží od toho, či to je veľké sklenené terárium alebo to je plastový box z Pepka, hej. Ďalšou kategóriou je čistenie a túto kategóriu som tak nazvala pretože každé zviera príjma potravu a nejakým spôsobom ju vylučuje a samozrejme to treba čistiť, aby sa to zviera malo dobre, nevdychovalo to zbytočne a tak ďalej. Úplným základom sú za mňa klasické papierové kuchynské utierky alebo teda servitky. Používam ich na čistenie úplne čohokoľvek s tým, že aj moje pagekony to za mnou ich majú v teráriách ako substrát, lebo je to praktické, ľahko sa to mení a je to hygienické. Ďalšie sú určite sačky, do ktorých samotný bordel alebo teda aj špinavé tie vreckovky vyhadzujeme.
Túto položku používam dosť často taktiež ako servitky, takže tiež by som to započítala, pretože každý určite používa doma nejaké sáčky a musíme tie veci niekam vyhadzovať, takže sáčky. No a poslednou kategóriou sú neočakávané výdavky. Do tejto kategórie som teda započítala rozhodne veterinára, pretože veterinári cudzokrajných zvierat sú väčšinou veľmi drahí a hlavne ich strašne málo. A keď už máte nejaké zvieratko, ktoré stálo viac peňazí, tak rozhodne sa s ním viac oplatí ísť na veterínu, ako ho nechať doma umrieť. Takže tento výdavok tam určite započítame, aj keď všetci sa modlíme, že ho není treba, ale započítame. A ako ďalší výdavok tam započítame nové zviera, pretože poznáme vetu teraristov, už je plno, už sa tu nič nezmestí a aj tak vždy niečo pribudne samozrejme. Takže započítame jedno zvieratko v nejakej normálnej cene s normálnym boxom, plastovým, nebudeme tam počítať terárium, započítame tam teda jednu misku a ten nejaký malý domček. A to by malo byť asi všetko, myslím si, že iné neočakávané výdavky asi ani nemám. Takže tu máme teda finálnu cenu, ktorú teraz predelíme 12 a vyjde nám, že približne mesačne by som mala utratiť 80 až 100 eur na svoje zvieratka. Samozrejme rátame s tým, že gašičku nekupujem každý mesiac a taktiež ani myši nekupujem každý mesiac. Takže už sme na konci videa, ja dúfam, že sa vám video páčilo, budem rada za like, komentár a aj za odber, taktiež za každú podporu, či už na Instagrame alebo na mojej stránke, či už tu na YouTube a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute!